Brigitte! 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 Máme krupen problém. Ty vieš, že ti pomôžem. A vieš, čo chcem za to? Ja našikovú hlavu. Aj telo. Aj dušu. Ale hlavne telo. Brigitta, uhorčíkové, teda moje, jednobaječné dvojča. Narodená o 3 minúty neskôr, čo ale zanechalo patrné stopy. Vedma, čarodejnica, internetová lekárka samouk, bylinkárka, mastičkárka, farmaceutička a masérka v jednom. Piková dáma, celoživotne zamilovaná do Jánošíka, ale aj do všetkých ostatných chlapov. Žena vám, Domina, víťazka Arnold Trophy v kategórii Bikini Fitness, srdcové hobby na amatérskej úrovni, spoločenské tance, zumba, jamba, rambo, okrajovo pole dance. Poznávacie znamenie, tvrdá biela pečeň. Zameranie, chlapi. Chcem si tancovať. A prečo ma ty nikdy nevezmeš na veselicu, ha? Vezmem, ale teraz riešime iný problém, no. Zvrbenie sa vrátilo? Áno, aj, ale teraz tu nie som kvôli tomu. Brigitte. Smejú sa nám. No ja, und weiter? V družine nám to trošku skrípe, áno? A grof Šomlone, ten už tie vozy nechce ani zastaviť. Und weiter? No weiter, weiter, no. Tak, Ďuri je frustrovaný. Priznám sa, že už aj ja som v koncoch. Chlapci sú umelecky konsternovaní. Hambia sa zbíjať. Vajta. To jak vajta, vajta? Však ti to tu líčim a ty len furt vajta. Čo vajta? Od začiatku ti hovorím. Dobrá práca. Chceš dukáty? Nie. Ty vieš, čo chcem? Chcem s ním tancovať, tancovať. Miláčik, je len môj. Miláčik, miláčik. Dobre. Nemusíš byť taká agresívna. No. Nabal mi tu mazna tie červené pupáky a ešte niečo proti boleniu hlavy. Máš niečo? Dobre. Na tie červené pupáky budeš mať masť z jazvečieho brka. Trikrát denne umývať sol vínou. A na tú hlavičku mám prevratnú novinku. Volá sa to Ačipišulín. Má len jednu vadu. Akú? Je prudko návykový a halucinogénny. Mm-hmm.